otázka znie, prečo vlastne repujem, a odpoveď je jednoduchá, lebo to jednoducho chcem. Možno viem, lebo si proste dobré tracky cením a možno len verím, že týmto niekedy niečo zmením. Možno seba, možno iných a kto to vie. Ja vyjadrujem len svoje osobné postoje, nevyvolám žiadne nádeje a vôbec žiadne rozbroje. Opisujem pravdu holu proste takú, aká je. Mám svoje názory, aj keď nevždy správne, a často sa stane, že pritom na hubu spadnem, či v živote alebo v repe. To sem tam sa stane, ale pre ten pocit idem ďalej, nikdy nezhasnem. Pre ten pocit dobre vykonanej práce, keď hľadám vo svojej hlave nové rímy zase. Nič nenechávam v náhode, inokedy všetko v pase bavím, a keď píšem, držím papier, pero v ruke zase. Nové rímy, nové tracky, čo rozhýbu daví, keď spravím nejakú vec, ktorá rozkýva hlavy. Proste vždy, keď v živote niečo dobre spravím, žijem na 100% bez akékoľvek zľavy. Preto proste tvorím stále niečo nové, na vlastných chybách sa učím, presne ako v škole, so svojím štýlom, ktorý nikdy nepodlieha mode. Prekonávam prekažky, nestojím na mŕtvom bode. Rap môj aj tvoj začína horeť ako svieca. Prečo robím rap? Dáva mi toho veľmi veľa, hip-hopový štýl je pre mňa niečo ako viera. Moje srdce len a len z neho poneviera. Rap robím, je to hudba, ktoré môžem veriť. Ak sa ti nelúbi, musíš sa s tým zmieriť. Ja neprestanem, na to ani nemyslím. Hudba moja, môj život, môj kyslík. Už som začal, chyť tvoj štýl, zapáče si, rob čo ťa baví, prezentuj. Veď si MC, makaj, ukáž, že existuješ, že si, prečo rapujem. Sunshine, Bobor, Loki, prečo to robíš, veď čo z toho máš? Túto otázku každý jeden z nás počúval, nechcem za to nič si ani nepýtam. Pre mňa je to viac než hobby, ktorými kratím voľný čas. Znamená mnoho, viac ako vyjebaná superstar, ktorej každý ukazuje, kto je väčší kár. Mám štýl, sa ho držím a nikdy nevzdám, nepotrebujem byť slavný, ani superhviezda. Páni, dámy, Sunshine na mikrofóne, lepí slova na tomto podkladovom tóne. Rap, ktorý robím, ma dopredu ženie. Dúfam, že keď skončíme, kto si na mňa spomenie. Mal 14, prvé koncerty videl, díval na nich, ako diktujú. Skupiny aj neznáme boli dobre, iní nechápali, o čo im ide. Mňa to nakoplo, skúšal ako začať, ako texty vymýšľať, čo napísať. Bolo to ťažké, teraz dostal sa až tu, prečo robím túto kotu? Bolo už aj zarobené, aj minuté. Ja začal, písal, rimoval, prvé moje vystúpenie začalo, zapáčilo, aká atmosféra bola, iného chytila smola, vysral sa na to. Ja už nechcel poľaviť, chcel už konečne uchytiť sa, ukázať sa, moja trasa. Idem sa tým, čo ma baví, niekto nezastaví. Som ďalej zvedavý, hravý, pre hiphoperské hlavy. Páni a dámy, ak vás to nebaví, vaša smola, moja noha. Život stále neviem, pokiaľ až pôjde. Vyrečnica treba, myšlienkový track pre teba. Chcem to, aj mám to, robím to, ukázať sa treba. Aha, KNM produkcia, reálne myšlienky, duše severu. To je Loki, Sunshine, Bobor. Téma, prečo to robíme, už to všetci viete. 2007